Ahoj, ahoj, vitajte pri ďalšom diele Objavuj AI. Som Luky Zajo a dnes sa pozrieme na jednu z najdiskutovanejších tém súčasnosti a to je dopad umelej inteligencie na zamestnanosť. Mnohí z nás sa pýtajú, zoberie mi AI prácu? Alebo čo bude AI znamenať pre budúcnosť našej práce? Nebojte sa, mám pre vás odpovede. Podľa prieskumov až 86% pracovníkov má obavy, že AI im zoberie prácu. To je dosť vysoké číslo, však? Pripomeňme si, že máme Einsteina v pivnici, ktorý má prístup ku všetkým ľudským vedomostiam a je schopný robiť vašu prácu rýchlejšie a bez prestávky. Je to ako mať vo svojej pivnici dokonalého pracovníka, ktorý nikdy nespí a nikdy sa neunaví. Jasné, že to môže vyvolať strach, najmä ak si uvedomíme, že tento Einstein je umelá inteligencia pripravená prevziať niektoré naše úlohy. Ale nemusíme sa hneď baliť a hľadať nový job. Mnohí lídri v biznise veria, že AI nám prinesie aj nové príležitosti. Áno, niektoré úlohy budú automatizované, ale zároveň sa vytvoria nové role, ktoré sme si ani nevedeli predstaviť. Je to podobné ako pri prvej automatizácii v továrniach. Niektoré práce zmizli, ale zároveň vznikli nové, ktoré si vyžadovali nové zručnosti. Einstein z pivnice nám možno zoberie rutinné úlohy, ale vytvorí priestor na nové, kreatívnejšie činnosti. Skúsme sa na to pozrieť z iného uhla. Predstavte si, že náš Einstein v pivnici, teda AI, nám v práci ušetrí hodiny nudného vyplňania papierov a my tak môžeme viac času venovať zaujímavejším a tvorivejším úlohám. Veľa firiem už používa generatívnu AI na zlepšenie produktivity svojich zamestnancov. Namiesto toho, aby sme trávili čas hľadaním produktov, AI to urobí za nás a my sa môžeme sústrediť na veci, ktoré naozaj zlepšujú zákaznícky zážitok. Čo teda znamená, keď hovoríme, že AI nahradí určité úlohy? Znamená to, že tie nudné, monotónne činnosti, ktoré by zvládol aj náš múdry sused z pivnice, budú robiť stroje, zatiaľ čo my sa môžeme zamerať na to, čo robí našu prácu naozaj hodnotnou, premýšľanie, rozhodovanie a tvorenie. Viete, čo je kľúčom k úspechu v tejto novej ére? Ochota učiť sa nové veci. Ak si myslíte, že to, čo ste sa naučili pred 10 rokmi, vám vystačí na celý život, možno vás AI, či už je to Einstein alebo iný sused z pivnice, prekvapí. Tí, ktorí sa nebudú chcieť prispôsobiť, nebudú konkurencie schopní v niektorých veciach. Pretože ten, kto bude využívať umelú inteligenciu, bude vedieť spraviť veci rýchlejšie a efektívnejšie. Pamätáte si, keď sme všetci začali používať smartfóny? Niektorí ľudia si mysleli, že je to len zbytočná hračka, ale dnes si bez neho nevieme predstaviť život. S AI je to podobné. Musíme sa naučiť, ako ju využiť vo svoj prospech a tým premeniť obavy na príležitosti. A to je hlavný dôvod, prečo vznikol tento podcast. A keď už sme pri tých smartfónoch, aj AI je niečo, čo tu s nami ostane. Ak ju teda príjmeme a naučíme sa s ňou pracovať, môže nám priniesť obrovské výhody. AI teda nemusí byť len hrozba. Predstavte si svet, kde monotónnu prácu za nás robí Einstein z pivnice a my máme viac času na to, čo nás baví a čo je pre nás dôležité, alebo sa vďaka AI budeme môcť venovať kreatívnejším úlohám, ktoré prinesú väčšiu hodnotu. Je to svet, kde AI nie je náš nepriateľ, ale partner, ktorý nám pomáha rásť. Málo ktorá profesia bude úplne nahradená umelou inteligenciou. Umelá inteligencia bude implementovaná vo všetkých odvetviach, kde nám bude pomáhať s efektivitou práce, spracovaním a analýzou informácií, optimalizáciou procesov a mnoho ďalším. Je hlavne na nás, kde objavíme potenciál umelej inteligencie a teraz je tá správna príležitosť nahradiť prácu, ktorá nám zaberá veľa času alebo nás nebaví tou, ktorá nás baví a naplňa. Určite musím ešte spomenúť aj to, že nám vznikajú nové pracovné pozície. AI coach vám poradí, kde a v akom rozmedzí sa dá využiť umelá inteligencia. AI ambasádor vám zasa odporúčí konkrétne nástroje s umelou inteligenciou. Špecialista na AI bude vedieť poradiť, ako vyladiť komunikáciu s AI nástrojmi a to je len začiatok. Tak čo, stále sa bojíte, že vám Einstein z pivnice, teda AI, vezme prácu? Alebo ste skôr nadšení z toho, čo všetko nám budúcnosť prinesie? Nezabudnite, že AI tu nie je len na to, aby nás nahradila, ale aby nám pomohla robiť našu prácu lepšie a efektívnejšie.
Žijeme v technologicky rýchlom svete, kde o pár rokov si povieme, ako sme mohli žiť bez umelej inteligencie tak, ako je teraz smartfón, ktorý k nám prišiel v roku 2008, súčasťou nášho bežného života. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte v komentároch a keďže aj umelá inteligencia má svoje riziká a hrozby, určite nezabudnite na odber, aby vám neunikol ďalší diel podcastu. Som Luky Zajo a toto je séria Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj.